Nikdy nezaprel svoj ľud a ľud ho miloval. Zase Jánošík. Nádeja naša. Bohatým bral. Povedali sme si, že budeme zbíjať a nezabíjať. A chudobným dával. Nepriatelia by ho nedostali. Frajerku má za ňou chodí a tam tiež zatrasie krpcami. Nebyť zákernej zrady. Jánošík. Druhá časť najznámejšej slovenskej legendy. Hore hlavy, pedať! Raz aj šibenite rozkvitnú! Jánošík. V pondelok o 20:25 na Pluske.